Hory neodpúšťajú slabosť. Tu prežije len to, čo je skutočné, pevné a večné. V nadmorskej výške 1010 metrov, tam, kde vzduch začína chutiť inak, stojí monolit. Nie je to len budova. Je to svedok. Strážca Smokovca. Miesto, kde sa drsnosť betónu stretáva s najjemnejším dotykom luxusu. Grand Hotel Bellevue. Pre niekoho spomienka na zlatú éru, pre iných neobjavené tajomstvo. Keď vonku zúria živly, tu vnútri sa zastavil čas. Toto je vaše útočisko. Toto je Bellevue. Málo kto vie, že interiér hotela Bellevue zohral kľúčovú úlohu v jednom z najslávnejších slovenských filmov Medená väža. Hoty sa dej odohráva na vysokohorskej chate. Mnohé interiérové scény sa natáčali práve tu. Herci ako Štefan Kvietik či Ivan Mistrík v hoteli počas natáčania aj bývali. Hotel stojí v lokalite, ktorú historicky poznáme pod názvom Pekná vyhliadka. Práve odtiaľto pochádza aj jeho názov Bellevue. Je to doslovný preklad z francúzštiny. Hotel stojí v nadmorskej výške 1010 metrov nad morom. Vedecké merania vykonané ešte pred jeho výstavbou potvrdili, že ide o jednu z najčistejších lokalít v celej strednej Európe. Práve táto výška je symbolickou hranicou, kde začína skutočne priezračný tatranský vzduch. Kým väčšina tatranských hotelov súperí o čo najlepší výhľad na najvyšší štít, architektúra Bellevue sleduje iný cieľ. Budova je natočená tak, aby jej najdlhšia stena fungovala ako gigantický tepelný kolektor. Bellevue bol uzavretým svetom vládnych a diplomatických elít, verejnosti ťažko dostupný. Vďaka svojmu nadštandardnému zásobovaniu a štandardu sa už v 70. rokoch objavil v ponuke prestížnych cestovných kancelárií, akou bol Neckermann. Komplex, ako ho poznáme dnes, vznikol spojením dvoch pôvodne samostatných hotelov. Bellevue a hotela Šport. V roku 2006 boli obe budovy prepojené novým kongresovým centrom, čím sa zrodil jeden z najväčších ubytovacích komplexov v Tatrách. Kongresová sála dokáže v jednej miestnosti pojať až 750 ľudí. To robí z Bellevue hlavné miesto biznisu v horách. V čase svojho zrodu v 60. rokoch priniesol Bellevue technologickú revolúciu. Bol úplne prvým hotelom v celom vtedajšom Československu, ktorý mal vlastný krytý plavecký bazén. V tej dobe išlo o nevídaný luxus. Príjemný pocit osvieženia získate v hotelovom bazéne aj dnes. Bazénová hala v Grand Hoteli Bellevue vo Vysokých Tatrách predstavuje jeden z najväčších hotelových rekreačných priestorov v regióne. Jej dominantou je veľkorysý plavecký bazén s rozmermi 20x10 metrov. Celý priestor je navrhnutý s dôrazom na svetlo a výhľad. Vďaka veľkým preskleným stenám pôsobí hala vzdušne a hosťom ponúka vizuálny kontakt s okolitou tatranskou prírodou. Priamo pri bazéne sú k dispozícii výrivky s teplou vodou, v ktorých si môžete dopriať intenzívnu hydromasáž po celodennom pohybe na horách. Rodiny s deťmi ocenia samostatnú zónu s 2 detskými bazénikmi. Unikátom pre najmenších je aj špeciálna detská suchá sauna. Komfort návštevníkov doplňa akvabar, kde si môžete objednať osviežujúce nápoje priamo v plavkách a dostatok ležadiel v oddychovej časti pre nerušenú relaxáciu. Vstúpte do priestoru, kde sa zastavil čas a jedinou prioritou ste vy. Saunový svet pre dospelých je navrhnutý ako intímna zóna, ktorá spája liečivú silu tepla, vody a prírodných esencií.
Vaše telo zregeneruje hydromasážna výmena. Milovníci tradičného potenia ocenia horúcu fínsku saunu. Fanúšikovia miernejšieho tepla môžu dýchať čisté minerály v soľnej saune. Bylinková parná sauna vás pohltí svetelnou a zvukovou terapiou, ktorá upokojí vašu myseľ. V tepidáriu sa vaše telo na vyhrievaných ležadlách postupne vráti do prirodzenej rovnováhy. Ak hľadáte miesto, kde si môžete odýchnuť od každodenného stresu a zároveň si užiť aktívnu dovolenku, wellness v hoteli je ideálnou voľbou. Izba exklúziu s výhľadom do doliny alebo na hory je moderná a štýlovo zariadená izba s atraktívnym dizajnom. Celý priestor je ladený do príjemných zemitých tónov. Od béžovej a krémovej až po hrejivé odtiene svetlého dreva. Dominantou izby je priestranná manželská posteľ, za ktorou je štýlová stena s kamenným okladom. Tento prírodný prvok dodáva interiéru moderný, no zároveň autentický charakter. Hneď vedľa postele sa nachádza rozkladacia čalúnená pohovka. Izba je veľmi svetlá vďaka veľkým preskleným balkónovým dverám a oknám. Vybavenie doplňajú dizajnové závesné svietidlá. Celkový dojem z izby je veľmi čistý, vzdušný a elegantný, pričom každý detail prispieva k pocitu pohodlia počas pobytu. Izbový bar je slušne vybavený. Kúpeľňa predstavuje moderný priestor, kde sa spájajú čisté línie s prírodnými materiálmi. Vybavenie kúpeľne myslí na každý detail. Od hotelového fénu na vlasy pripevneného na stene až po kvalitnú telovú kozmetiku v dávkovačoch. Chýba mi tu však telové mlieko. V hoteli som bol ubytovaný viackrát. Interiér tejto izby predstavuje harmonické spojenie moderného minimalizmu a hrejivých prírodných materiálov. Celému priestoru dominuje svetlé drevo, ktoré je použité na nábytku aj okladoch. Celkový presvetlení a čistý dojem z interiéru umocňujú svetlé steny v kombinácii s tmavou tapetou, ktorá vkusne zvýrazňuje drevené čelo postele. V minulosti som spal aj v rodinnej izbe. Interiér je navrhnutý s dôrazom na funkčnosť a rodinné pohodlie.
Podlaha je pokrytá mäkkým kobercom v jemnom farebnom tóne, ktorý harmonicky prepája nábytkové prvky a prispieva k pocitu domáceho tepla. Kúpeľňa je navrhnutá v modernom a elegantnom štýle, ktorý vsádza na kontrast tmavého dreveného dekóru a svetlých obkladov. Celkový dizajn doplňa veľké okrúhle zrkadlo v drevenom ráme, ktoré opticky presvetľuje miestnosť. Hotel Bellevue bol v 60. a 70. rokoch centrom tatranskej gastronómie. Vďaka elitným kuchárom, ktorí tu pôsobili pre politické postihy, dosiahla reštaurácia Savarin svetovú úroveň. Hotel bol koncipovaný ako bezpečné útočisko. Vďaka podzemným zásobám dokázal v úplnej izolácii fungovať 2 týždne a v prípade katastrofy mal slúžiť ako evakuačné centrum pre celú oblasť. Vychutnajte si dokonalé spojenie relaxu a pohybu v športovom zázemí. Pre váš tréning je pripravené moderne vybavené fitness centrum s kardiostrojmi a posilňovacími zariadeniami. Využiť môžete profesionálny skvošový dvorec alebo telocvičňu vhodnú na futbal, volejbal a basketbal. Pre milovníkov spoločenskej zábavy sú k dispozícii 2 bowlingové dráhy. Musím povedať, že som sa v hoteli veľmi dobre cítil. Hovorí sa, že domov nie je miesto, ale pocit. V Bellevue má tento pocit mnoho podôb. Od útulných kútov, ktoré dýchajú nostalgiou, až po moderné apartmány, kde sa hranica medzi interiérom a štítmi hôr stráca. Či hľadáte ticho pre svoju knihu alebo priestor pre rodinný smiech, tu každá izba rozpráva iný príbeh. Je to mesto v horách, kde každé dvere otvárajú nový svet. Od historickej peknej vyhliadky cez unikátny výhľad a čistotu tatranského vzduchu až po inovatívnu architektúru a legendárny bazén. Tento hotel je viac než len ubytovanie. Je to svedok histórie, centrum biznisu a oáza pre aktívny oddych. Príďte si pre svoj príbeh a objavte Bellevue. Legendu, ktorá žije ďalej. Návštevu tohto hotela vám určite odporúčam.